Erik, máte ešte nejaké veľké ciele v kariére? Tak samozrejme, ešte, ešte by som rád absolvoval jednu olimpiádu, rád by som sa ešte zúčastnil jednej olimpiády. Bola by to pre mňa šiesta olimpiáda v rade, čo by bol podľa mňa fantastický úspech. Viem, že ma čakajú ešte dva ťažké roky. Na ďalší rok sa bude vlastne vyjazdovať tá olimpiáda, kde treba získať tie miestenky. No a o dva roky už bude olimpiáda, takže ešte táto jedna vec ma motivuje. Na ktorú z Olympiát spomínate najradšej? Tak pre mňa bola asi tá prvá taká, taká naj, najnezabudnutelnejšia. Mal som 18 rokov, začiatkom roka som aj nesníval o tom, že pôjdem na Olympiádu a nakoniec sme sa vrátili s krásnym štvrtým miestom. Takže bolo to v roku 2000 v Sydney. No a Sydney bolo krásne miesto, všetko tam bolo úžasné a tým, že to bola pre mňa prvá olimpiáda, tak naozaj to bolo pre mňa niečo, niečo neskutočné. Vždy ste snívali, že získate aj zlato na olimpiáde, zatiaľ to nevyšlo. Ktorá z tých troch medaily má pre vás takú najväčšiu osobnú, alebo najväčšiu cenu? Tak... Uh, áno, bolo zo so pár olympiát napríklad uh, v Aténach alebo v Pekingu, kde sme naozaj snívali o tej zlaté medaile, lebo sme vedeli, že na to naozaj máme a, a z nejakých, možno sme mali málo šťastia alebo uh, super, mal lepší deň ako my a nevyšlo to, takže uh, snívali sme o tom, boli z toho, raz z toho bolo tretie miesto, potom zase druhé miesto a, a neboli sme z toho úplne ako radi, ale... Potom si človek vlastne uvedomí, že, že naozaj získať medailu z Olympiády je fantastický výsledok a, a nepodarí sa to každému. Takže e, ani by som nepovedal, že sme sa s tým zmierili, ale naozaj sme sa potom z toho začali tešiť a, a uvedomili sme si, že, že sme dosiahli mh, fantastický výsledok aj napriek tomu, že sme nevyhrali. No a najväčšiu cenu, mh, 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 neviem, všetky tie... Tie, za všetkými tými medailami bolo kopec e, ťažkej roboty, veľa tvrdých tréningov, veľa odriekania sa, takže pre mňa má každá medaila, či to je už bronzová alebo strebo na rovnakú hodnotu. Šľate už aj nad tým, čo budete robiť po skončení kariéry? Tak e, tým, že som v tomto športe už dlhé roky a mám veľmi veľa skúseností a a kontaktov po celom svete. Rád by som aj po skončení kariéry ostal, ostal pri tomto športe alebo niekde v tomto smere, ako vo všeobecnosti v tejto športovej sfére, lebo naozaj ma to ešte stále naplňa a robím to vlastne celý život, takže myslím, že mám celkom dobré skúsenosti. No, teraz bude tá otázka na... no,